Prítomní poslanci Erika Lautová, Kateřina Hammerová, Lukáš Mocman, Richard Veselka, hlavný kontrolór Cieňovka Miroslava Škorňov, neprítomní poslanci Jaroslav Pagáč. Čiže prítomná nadpoločná väčšina poslancov, obecné zastupiteľstvo je uznášané na skupine. Podľa počet návrhovej komisie zapisovateľa do zapisnice. Návrhová komisia zložení Kateřina Hammerová, Lukáš Mocman, obyvateľa Dežníku na pán Pagáč, tak bude Erika Lautová a Richard Veselka a zapisovateľ Južníka Jana Hamranská a Šefranková. Unesenie číslo 541 2026 obecné zastupiteľstvo s plenom schválil návrhu komisiu druhého zasadnutia obecného zastupiteľstva s plenom zložení Kateřina Hammerová a Lukáš Mocman. Schválil obyvateľ zápisnice druhého zasadnutia obecného zastupiteľstva s plenom zložení Erika Lautová a Richard Veselka. Schválil zapisovateľ druhého zasadnutia obecného zastupiteľstva s plenom Južníka Jana Hamranská a Šefranková. Dám hlasovať, to je za. 4 za, proti sa nikto. Program zasadnutia bol riadne zverejnený na úradnej tabuli, takže aj na stránke obecnej. Takže budeme hlasovať o programe. Unesenie číslo 542 2026. Obecné zastupiteľstvo s plenom podľa paragrafu 12 odsek 5 zákona o obecnom riadení neskôrších predpisov schvaľuje program svojho druhého zasadnutia do dňa 1.4.2026. Dám hlasovať, to je za. 4 za, proti sa nikto. Má niekto návrh na zmenu programu? Nikto? Dobre. Teraz toto je to uznesenie. Bod 4. Správa z kontroly prevodu nehnuteľného majetku na sumu 20 000 eur za rok 2025. Hlavná kontrolórka predložila správu z kontroly prevodu nehnuteľného majetku na sumu 20 000 eur za rok 2025. Správa bude prílohou do zápisnice v tlačenej forme. Nech sa páči, pani kontrolórka. Podľa zákona o obecnom zriadení predkladám obecnému zastupiteľstvu obce Sklené správu hlavnej kontrolóry o výsledky kontroly prevodov nehnuteľného majetku obce Sklené za rok 2025, ktorého všeobecná hodnota prevýšila sumu 20 000 eur. Cieľom kontroly bolo skontrolovať zákonnosť procesu vybraných prevodov nehnuteľného majetku obce Sklené podľa zákona o majetku
nás vo finančnej kontrole. Jedným prevodom, ktorý je za rok 2025 na sumu 20 000 eur bol uskutočnený, bol predaj pozemkov pre individuálnu bytovú výstavbu pre spoločnosť Revival Holding. Hodnota prevodu bola 150 000. Verejná obchodná súťaž v podstate procesne prebehla správne, našla som tam však jednu procesnú chybu. A prečítam vám ten nedostatok. Išlo o uzatvorenie zmluvy bez splnenia podmienky zápisu do registra partnerov verejného sektora. Do toho registra partnerov verejného sektora mal byť zapísaný náš kupujúci. Právny rámec k zistenému nedostatku je to jednak paragraf 2 odsek 1 bod 2 zákona o registri partnerov verejného sektora. A to znamená, že na účely tohto zákona sa rozumie partnerom verejného sektora, skracuje to právnická osoba, ktorá prijíma plnenie, predmetom ktorého je majetok obce. To znamená, že nielen v prípadoch, keď my niečo obstarávame, keď napríklad sa tu bude robiť škôlka, čiže všetky prevody nad 100 000 eur, keď my niečo kvázi kupujeme a peniaze idú od nás, aj tí partneri musia byť zapísaní v registri partnerov verejného sektora, ale aj na druhej strane, keď my majetok predávame, teda peniaze prichádzajú, sú príjmom obce, aj vtedy, ak ide o prevod nad 100 000 eur, má byť tá protistrana zapísaná v registri partnerov verejného sektora. Ďalším zákonným rámcom je paragraf 2 odsek 2 zákona o registri partnerov verejného sektora. Partnerom, a to je to, čo som povedala, partnerom verejného sektora podľa odseku 1 písmeno A do 6. bodu nie je ten, kto má jednorazovo nadobudnúť majetok, ktorého všeobecná hodnota neprevyšuje 100 000 eur. Čiže keď prevyšuje, tak musí byť zapísaný do registra partnerov verejného sektora. Ďalší právny rámec, ktorý upravuje túto povinnosť, je paragraf 9ab odsek 3 zákona o majetku obcí. Fyzická a právnická osoba, na ktorú sa vzťahuje povinnosť zapisovať sa do registra partnerov verejného sektora, môže byť nadobúdateľom majetku obce podľa tohto zákona len vtedy, ak je zapísaná v registri partnerov verejného sektora. Splnenie podmienky podľa prvej vety preukazuje obec v katastrálnom konaní. Ďalší právny rámec je paragraf 31 odsek 1 zákona 162 z roku 1995 o katastri nehnuteľností a o zápise vlastníckych práv a iných práv k nehnuteľnostiam, to znamená katastrálny zákon. Okresný úrad preskúma zmluvu z hľadiska, či je prevodca oprávnený nakladať s nehnuteľnosťou, či sú prejavy vôle dostatočne určité a zrozumiteľné, či zmluvná voľnosť alebo právo nakladať s nehnuteľnosťou nie sú obmedzené, či zmluva neodporuje zákonu, či zákon neobchádza a či sa neprieči dobrým právom. Pri rozhodovaní o vklade prihliada okresný úrad aj na skutkové a právne skutočnosti, ktoré by mohli mať vplyv na povolenie vkladu. A ďalej, paragraf 31 odsek 2 o katastri nehnuteľností hovorí, že iba tento odsek 1. Dobre, čiže vlastne tam vyplýva povinnosť okresného úradu preskúmavať vlastne všetko to, čo zapisuje. Analýzou a hodnotením predmetného prevodu bolo zistené, že predmetný produkt nehnuteľného majetku obce presiahol finančný limit 100 000 eur, ustanovený v paragrafe 2 odsek 2 zákona o registri partnerov verejného sektora. Kupujúci spoločnosť Revival Holding S.r.o. Podľa uzatvorenia kúpnej zmluvy 14.5.2025 povinná byť zapísaná v katastri partnerov verejného sektora. V zmysle paragrafu 9a odsek 12 zákona o majetku obcí splnenie podmienky zápisu nadobúdateľa do registra partnerov verejného sektora preukazuje v katastrálnom konaní obec. Kontrolou
konania zo strany obce preukazovaná. Ďalej bolo zistené, že buď podpisu dňa 14.5.2025 spoločnosť zapísaná v registri partnerov verejného sektora nebola. Povinnosť preverenia zápisu do registra partnerov verejného sektora nebola zohľadnená v procese prípravy obchodnej verejnej súťaže pri vyhodnotení ponúk výberovou komisiou ani pri schvaľovaní prevodu obecným zastupiteľstvom ani pri procese zmluvy. Podmienky obchodnej verejnej súťaže boli pripravované externou právničkou, pričom cieľom obce bolo zabezpečiť odborné právne nastavenie procesu prevodu majetku. Z dostupných podkladov nevyplýva, že by zo strany obce alebo jej zástupcov išlo o účelové konanie smerujúce k obchádzaniu zákona, išlo o opomenutie zákonnej povinnosti. Uvedená skutočnosť nebola namietaná ani v konaní o povolení vkladu vlastníckeho práva do katastra nehnuteľností. Príslušný katastrálny odbor prevod vlastníckeho práva povolil. Predmetom prevodu sú pozemky určené na individuálnu výstavbu, pričom vzhľadom na ďalšie nakladanie s týmito nehnuteľnosťami je potrebné právny stav zosúladiť s požiadavkou zákona 315 roku 2016 o registri partnerov verejného sektora. Obec následne počas výkonu kontroly operatívne prijala následovné opatrenia. Obec počas výkonu kontroly vyzvala kupujúceho na bezodkladné zabezpečenie zápisu do registra partnerov verejného sektora. Spoločnosť Revital Holding SRO bola v dňu 23.2.2026 zapísaná v registri partnerov verejného sektora. Starosta obce kontaktoval príslušný katastrálny odbor za účelom konzultácie ďalšieho postupu a na základe tejto konzultácie s príslušným katastrálnym odborom obec, je tu, že splnomocní, lebo v tom čase ešte nebol splnomocnený na právny, písala tú správu, obec splnomocní právneho zástupcu na vykonanie ďalších právnych krokov smerujúcich k odstráneniu zisteného nedostatku. V dôsledku vyššie uvedenej skutočnosti obec Klené uzatvorila kúpnu zmluvu zo dňa 14.5.2025 s kupujúcim v rozpore s paragrafom 9a odsek 3 zákona o majetku obcí s ním neskôršia predpisov, nakoľko predmetom tejto zmluvy bol prevod nehnuteľného majetku vo vlastníctve obce Sklené v hodnote presahujúcej 100 000 eur a kupujúci Revital Holding SRO so sídlom na Hrachovej číslo 4 Bratislava nebol v dňu podpisu zmluvy zapísaný v registri partnerov verejného sektora. Zároveň obec Sklené nepreukázala splnenie tejto zákonnej podmienky katastrálneho konania. Ja som navrhla odporúčanie. Hlavná kontrolórka odporúča pokračovať v realizácii nápravných opatrení prijatých počas kontroly a splnomocniť právneho zástupcu obce na zabezpečenie ďalších krokov smerujúcich k odstráneniu zisteného nedostatku. Súčasne odporúča zaviesť interný mechanizmus preverovania zápisu zmluvného partnera do registra partnerov verejného sektora pred uzatvorením zmluvy pri všetkých právnych vzťahoch, pri ktorých dochádza k plneniu zo strany obce nad finančný limit 100 000 eur. Hlavná kontrolórka vykonala túto kontrolu do 60 dní od ukončenia roku 2025. Nakoľko bol zistený vyššie uvedený nedostatok, spísala návrh správy, ktorý bol vedeniu obce doručený dňa 27.2.2026. Ja som vlastne čakala, kým tá firma bude zapísaná, či bude teda zapísaná do toho registra partnerov verejného sektora a či splnia podmienky pre zápis do registra partnerov verejného sektora. Takže tie podmienky splnili. V návrhu správy boli určené zákonom stanovené lehoty, ako boli lehoty súvisiace s námietkami, podanie písomného zoznamu prijatých opatrení a splnenie prijatých opatrení. Obec ako povinná osoba doručila hlavnej kontrolórke dňa 18.3. oznámenie o nepodaní písomných námietok, teda obec nemala písomné námietky a zároveň predložila zoznam prijatých opatrení a znení, ako ich odporúčila hlavná kontrolórka v návrhu správy. Zároveň obec preukázala, že v predmetnej veci koná, predložila hlavnej kontrolórke kópiu splnomocnenia zo dňa 4.3.2026 pre doktora Filipa Beletu, advokáta, aby zastupoval na pracovnom stretnutí na okresnom úrade Turčianskej Teplice odbor
katastrálny dňa 5.3., prípadne aj iné dni a vo všetkých veciach s tým spojených alebo vyvolaných. Predmetné splnomocnenie súviselo s odstránením nedostatkov z kontroly prevodov nehnuteľného majetku na 20 000 eur za rok 2025. Vlastne je to dôležitá náležitosť. Bolo potrebné, aby bol overený ten fungujúci ešte pred podpisom zmluvy. Zvyčajne sa to píše aj do tých súťažných podmienok, aj keď je to zákonná povinnosť. Ale vlastne výsledok je taký, že tá firma, ako by som to povedala, alebo tá spoločnosť bola zapísaná, splnila podmienky pre zápis do registra partnerov verejného sektora a tie ďalšie veci v podstate už som povedala, že je potrebné odovzdať právnikovi, aby zosúladil vlastne tú skutočnosť a bolo to ošetrené právne. Čiže ďalej vám už vysvetlí pán starosta, pretože pán právnik bol na katastrálnom úrade. Povedali, že dobre, že sme si to všimli, pretože v podstate aj oni nemali zapísať prevod. A vlastne zistili ešte tam tie rozdiely v parcelách, čiže dá sa to celé. Dobre, poďme na to dôvodovú správu, ešte ďakujem pekne. Do diskusie k tomuto bodu je poslancov. Poslancov, poprosím. Môže si zapojiť. Bude v diskusii potom. Poslanci, máte poslanci niekto k tomu niečo? My som sa chcel spýtať, keď ideme rušiť tú zmluvu. To bude v tom ďalšom, tomuto bodu, či máte niečo? On práve tomuto bodu? Áno. Nie, k tomuto bodu nemá nič. Dobre, keď nikto nič, tak unesenie číslo 5.4 pilom veci 26 obecné zastupiteľstvo s sklenom berie na vedomie schvaľuje správu z kontroly prevodov nehnuteľnosti. Berie na vedomie správu z kontroly prevodov nehnuteľného majetku na sumu 20 000 eur za rok 2025. Dám hlasovať, kto je za. 4, 5 za. Proti sa nikto. Ďakujem. Bod 5. Výberné sklené. To je bod A. Súhlas so zrušením kúpnej zmluvy. Čiže prečítam teda dôvodovú správu k tomuto bodu 5a. Predmetom navrhovaného uznesenia je zrušenie kúpnej zmluvy číslo V-348/2025 v dôsledku čoho obec Sklené nadobudne do svojich zvyšného vlastníctva pozemky vydovaná LB číslo 1027. Zrušenie kúpnej zmluvy aj nahradenie novou kúpnou zmluvou je vhodné, nakoľko nová kúpna zmluva bude pre obec Sklené výhodnejšia v tom, že maximálna suma odplaty na domácich pozemkov CK 124 1 2 8709 1 2 5 2 1 2 5 2 a na nich sa nachádzajúcich mestských sietí a prístupovej komunikácie maximálne 9595 eur, oproti pôvodnej sume 14395 eur. Zatvorenie novej kúpnej zmluvy na výklade výsledkov OVS na základe vyhlásené unesenie vôzne zastupiteľstva pre obce Sklené číslo 385 A 2022 22 bude preto pozitívny vplyv na rozpočet obce Sklené. To si dosiahli dôvodové správy všetci poslanci, majú nekotovanie stretnutie. Teraz bude vlastne dve fázy, buď najprv tú zmluvu zrušíme, potom náhradíme novou technický detail. Máte k tomuto niekto niečo, poslancov? Keď nie, tak prečítam podnesenie teda. Obecné zastupiteľstvo číslo 544 A 2026. Obecné zastupiteľstvo Sklenom B národné dôvodovú správu predloženú inžinierom Tiborom Vyšťanom zástupom obce Sklené k návrhu na zrušenie kúpnej zmluvy zatvorené medzi
Traja za. To je národný. Áno, však. Áno. Za to 5, hej? Dobre. Unesenie číslo 544 zberovné veci 26. Obecné zastupiteľstvo Sklenom schváľuje zrušenie vyššie uvedenej kúpnej zmluvy číslo 548 veci 25, v dôsledku čoho obec Sklenom nadobudne do svojho vlastníctva vyššie uvedené parcely uvedené na LV číslo 1027. Dám hlasovať, kto je za. 5 za. Proti nikto, zdržal sa nikto. To mám bod 5b, to je súhlas o zákonnej kúpnej zmluvy. Unesenie číslo 54 album veci 26. Obecné zastupiteľstvo Sklenom berie na vedomie dôvodovú správu predloženú, prečítam ešte. Dôvodová správa k bodu IBV schválenie. Predmetom navrhovaného unesenia je schválenie nových kúpnej zmluvy medzi obcov Sklen na strane predávajúceho a spoločnosťou Rejta Holding SRO Pičo 53624 s Simom Hákova ulica číslo 48 Vojna Mladý Barsa na strane kupujúceho. Predmetom ktoré je prejav výlučného vlastníckeho práva obce Sklené. Nenutno sa nakladajúcim sa právu Sklené alebo Sklené alebo spoločenských tieto, ktoré sú uvedené na LV číslo 1027. Predmetné nenutnosti boli predtým obchodnej verejnej súťaže v tom čase zapísané na LV 501 právu Sklené. Oproti predchádzajúcej kúpnej zmluve z dňa 14.5.25 bude nová kúpna zmluva práve Sklené výhodnejšia v tom, že maximálna suma odplaty za nadobudnutie pozemku od CKM 1491 a tak ďalej, to je cesta. A na nich sa práve nachádza inžinierských sietí a prístupové komunikácie bude maximálne 9595 eur proti pôvodnej sume 14395 eur. Nová kúpna zmluva bude mať preto pozitívny dopad na rozpočet obce Sklené. Jedná sa o unesenie číslo 545A. Obecné zastupiteľstvo Sklenom berie na vedomie dôvodovú správu predloženú starostom obce Sklené návrhom na zatvoreniu kúpnej zmluvy medzi obcov Sklené na strane predávajúceho a spoločnosťou Revital Holding. Jedná sa o tieto parcely všetky. Uvedené nehnuteľnosti boli predmetom obchodnej súťaže prihlásené na základe unesenia obecného zastupiteľstva obce Sklené číslo 385A veci 24 z 29 pričom plnenie označenia výmeru niektorých parciel došlo na základe geometrického plánu zapísaná do KM dňa 18.12.25 pod číslom 140.25, pričom sa však jedná o totožný predmet prevodu. Úspešným účastníkom OVS, ktorý ponúkol najvyššiu sumu 150 000 eur, je spoločnosť Revital Holding SRO Pičo 5362499 so sídlom Háchová ulica číslo 48205 Bratislava. Tam hlasovať, kto je za. 5 za, proti nikto, zdržal sa nikto, ďakujem. A z unesenie číslo 545B, veci 26. Obecné zastupiteľstvo Sklenom schváluje uzatvorenie kúpnej zmluvy s úspešným kandidátom, účastníkom OVS alebo spoločnosťou Revital Holding SRO Pičo 5362499 so sídlom Háchová ulica číslo 48210 Bratislava, ktoré je predmetom zmenutnosti práv Sklené alebo Sklené, opäť Teplice, ktoré sú uvedené na LV číslo 1027, ako tam sú opäť uvedené, a to za cenu 150 000 eur. Dám hlasovať, kto je za. Ja by som chcel k tomu. Tak môžeš, no. Možno, nie? No, dobre bolo, keby to unesením ešte. Dobre bolo, keby na budúce predčúkanie unesenia sa prihlásiť do diskusie, nech sa páči. Že teraz schválime uzatvorenie kúpnej zmluvy. Je to úspešným kandidátom alebo vlastníkom a my, alebo poslanci, schváľovali zmluvu, ktorú ešte nikto nevidel. Dobre hovorím? Zmluva je na sumu 150 000 eur. Ale A zmluva nikto nevidel. tá zmluva je totožná. Zmluva je totožná, ale nikto nevidel. Ja som nevidel. Zverejne sa registruje zmluvu centrálne. Ale bolo by fajn, keby sme mali k dispozícii. Tak ako... To je môj názor, že ideme schváľovať zmluvu, ktorú videl si túto zmluvu. Je zverejná centrálne registry zmluv. Nie, že nikto nevidel. Tá nová, tá stará je totožná s tým istým ako nová. Iba sa mení, poprosím kľud, verejnosť, dostane slovo do diskusia. Tie isté podmienky tam sú, prečítal som to, iba sa mení odplata za inžinierské siete z 13 000 na 9 000. Ja nevýhodnejšia pre obec. Poprosím kľud. Tak je tam veľká zmena, nie je to. Je tam, som to povedal, zmena je tam iba tá, že tá odplata za odkúpenie bude menšia ako predtým. To som povedal, nie? Ja tomu rozumiem tak, ak môžem povedať. Áno. Pôvodná zmluva, mali sme tam dohodnúť, že odkúpime od nich cestu. Áno. Na základe nejakého geometrického plánu, ktorý bol v tom čase potvrdený. Geometrického plánu, ktorý bol potvrdený katastrálnym úradom. A tu my sme odpredali v máji a nový majiteľ si dal urobiť v decembri 2025 nový ten geometrický plán a vlastne prekreslili to a zistili, že tá cesta akože bude výhodnejšia, že zaberie
Nie, tak. Nie, zabere viac. Áno. Ako? Cesta. Nie, menej bude nakupovať. Takto, počkajte, som nedomotal. No nie. No, Preto tu sumu poprosím kľúč všetkých ostatných, neviem, to bude vždycky. Tá suma je 150 000 eur, ktorá vyhľa Bovenské, obchodné súťaže, áno. Ten geometrický plán, ktorý tam bol strávený, je na, neviem na čo bol strávený, ho náš správy jasne nepatral, ale tá cesta parcela, čo bude pod cestou, predtým bola 13 000 niečo eur, odkupná hodnota, teraz bude 9 000 niečo. Čiže tam je suma. Je to výhodnejšie o 1/3 preobec ako pôvodná zmluva. Tam je celá zmena. Tá zmluva je taká istá, toto je. Takže zverejná cena v registri zmluv, len si hoci to povedať. Ešte niekto má v tomto otázky? Ak nie, poprosím kľud. Ak nie, Stará je zverejnená, nie nová. poprosím kľud. Stará je zverejnená nová? Nie. Zmluva nemôže byť nová zverejnená, keď je niečo Ale podpísané. poslanci nebudú. Poprosím vás, Ale my sme nehovorili. môže hovoriť poslanec za seba, nemusí mať dôvod. Ja nevadí, ja verím tebe, verím všetkým, čo tu sedia. Poslanec. Ja verím, no, môže hovoriť. My sa sa nemôžeme Poprosím pýtať. vás, kľud. Poprosím ťa, Áno. buď normálny. Presne tak. Áno. Prečo sa nemôžeme pýtať? A na minulom zastupiteľstve som videl, ako tí poslanci rozprávali a ľudia z publika normálne sa zamerali. Teraz Prosím kľud, poprosím kľud, všetky dobré, mám poslanec sa o tom hovoriť. Neskačujem do reči. Ja som ľudí. Ja verím všetkým ostatným. Preto som povedal, že tá zmluva je na žábe sa Stará. stará. Ale no, nikto nevidel. Ja som to povedal, čo som povedal. Viete, to bolo dostatočne jasné. Ja to chcem dať do zápisu. Dostatočne jasné to bolo, poprosím, nedostali ste slovo, verejnosť, prosím vás, prestaňte vyrušovať. Toto nie je krčmové sedenie, toto je zásadné obecného zastupiteľstva, ktoré sa riadi nejakými procedúrmi a bolo nám všetko, to je fungovať. Poprosím vás, kľud. Poprosím kľud, máte možnosť diskusie. Pani Stráková, prosím vás, toto je slušnosť z vašej strany. Tu skáče do reči na zastupiteľstva zastupiteľstva. Bude diskusia. Pán Pagár sa hlási, poprosím, pán Pagár má slovo. Prosím vás. Ja by som len to chcel povedať, že ak si požiada poslanec o slovo, tak dobre by bolo, keby si neskakal do reči nejakého povedať to, čo chce, lebo ty takto narušuješ naše tieto a stávať nás do takého povyku. Keď sa poslanec dá svoj vlastný, tak ho nehaj nech rozpráva. Ja som všetko, no som nevidel nejak zavesená, poslancov nevideli, ja idú schváľovať. Tak dobre, však. Dobre, takže uznesenie som čítal. Ešte raz prosím vás, dám hlasovať, kto je za. Traja za, proti. Zdržal sa. Dvaja. Ďakujem. Bod 6. Vecné bremeno IVV Sklené. Na minulom zasadnutí pani hlavná kontrolórka obce kontrola plne uznesení zistila, že uznesenia ohľadom vecného bremena neboli prijaté, nakoľko zranie tohto bodu nebolo prijaté nadpolovičnou väčšinou všetkých poslancov, aby bolo ale prijaté a bod bol rokované zaradený. To je to isté, čo sme sa minule bavili aj s pánom poslancom Bagáčom, že ako to je to nadpolovičnou väčšinou prítomných a všetkých. Vzniklo nedorozumenie tam, že boli tu na traja poslanci a dvaja hlasovali zhodnenie programu a potom už hlasovali na tom samotnom bode traja všetci, takže rokovalo sa, že nemalo sa rokovať a musíme teraz uznesenie zrušiť a potom na novo prijať. To bolo po právnej strane poriadku. Dobre, pani kontrolórka? Dobre, niekto k tomuto niečo? Nie? Čiže uznesenie číslo 546 na 2026 do vece zastupiteľstva Sklenom ruší uznesenie číslo 523 na 2025 do dňa 8.11.2025. Dôvod, že tento bod nemal byť prerokovaný na vece zastupiteľstva, bol prerokovaný. Nám na zhodne zmluvy o zriadení vecného bremena nehnuteľnosti majetku spoločnosti Reduka Holding Gesero Hráčov a ulica číslo 4 Bratislava v zmysle paragrafu 151n a následníckého zákonníka s poukazom na zákon číslo 3891 zbierku majetku obcí a v nej neskôrších predpisov, ktoré je potrebné k realizácii rozšírenia vodovodu pre novú lokálnu bývavú rezidenciu a Sklené dám hlasovať, kto je za. 5 za, proti nezdržal sa nikto. Uznesenie číslo 546b. Obecné zastupiteľstvo Sklenom ruší uznesenie číslo 523b o 2025 do dňa 28.11.2025. Dôvod, že tento bod nemal byť prerokovaný na obecné zastupiteľstvo, ktorom schválili elektronické zmluvy o zriadení vecného bremena na majetku do spoločnosti Reduka Holding Gesero Hráčov a ulica číslo 4 Bratislava v zmysle paragrafu 151n a následníckého zákonníka s poukazom na zákon číslo 3890 na zbierku majetku obcí neskôrších predpisov
2026 do veci zastupiteľstva skvelom ruší nesenie číslo 523 veci 25 hodina 28 veci 25 bolo tento bod nemal byť prerokovaný na veci zastupiteľstva, ktorom poveruje starostu cez sklen podpísaním zmluvy o riadení lesného bremena miesto lesenia 532B veci 25 dám hlasovať, kto je za, 5 za, proti nikto. Unesenie číslo 547 mám veci 26. Obecné zastupiteľstvo skvelom prerokoval návrh na otvorenie zmluvy o riadení lesného bremena nemto majetku spoločnosti Levita Holding SRO. Rachova Lota číslo 4 Bratislava v zmysle paragrafu 51 a následne občianskeho zákonníka s poukazom na zákon 189 majetku obce z netočných predpisov, ktoré potrebné realizácie rozšírenia vodovodu pre novú lokalitu rezidencia Sklené dám hlasovať, kto je za. Za. Proti nikto. Zdržal sa 2. Ďakujem. 547B. Obecné zastupiteľstvo Sklenom schválilo zatvorenie zmluvy o zriadení lesného bremena na nenutnom majetku do spoločnosti Levita Holding SRO Hrášová Lota číslo 4 Bratislava v zmysle paragrafu 151 na následne občianskeho zákonníka s poukazom na zákon číslo 191 zbierky majetku obci, nie neskôrších predpisov, ktoré je potrebné realizáciu rozšírenia vodovodu pre novú lokalitu rezidencia Sklené. Predmetom zaťaženia budú nehnuteľnosti právo Sklené vedené alebo stojí na časti pozemku CK 88001, trvalý planátny porad, CK 88001 pôda, CK 87901 pôda, ďalej zaťažený pozemok. Presná výmera bude určená geometrickým plánom pre realizáciu vlastníctva obce Sklené. Lesné bremeno bude spočívať povinnosti obce Sklené z lesného bremena. Strpenie umiestnenia a užívanie vodnej stavby na zaťažených pozemkoch, strpenie nevyhnutnej miere vstup a prechod osôb, viac a prejazd právnych prostriedkov a technických zariadení oprávneného z lesného bremena a nepoverených osôb cez zaťažené pozemky. Účelom zabezpečenia prevádzky obdobie oprav odstraňovania podoby rekonštrukcie vodnej stavby, vrátane údržby ochranných pásma na zaťažených pozemkoch, držať sa konania, ktoré sa môže obmedziť prístup vodnej stavby a konania, ktoré môže poškodiť alebo odrojiť technický stav vodnej stavby alebo jej prevádzku na zaťažených pozemkoch. Neumiestňovať stavby, konštrukcie alebo iné podobné zariadenia, nevysávať porasty, neumiestňovať skladky a nevykonávať terénne úpravy na zaťažených pozemkoch. Lesné bremeno bude zriadené na dobu neurčitú za jednorázovú výplatu 1000 eur. Náklady spojené s vyhotovením zmluvy o zriadení lesného bremena a plný vkladu do katastra nehnuteľnosti bude znašať spoločnosť Levita Holding SRO Rachová ulica číslo 4 Bratislava. Tam hlasovať, kto je za, 3 za, proti, zdržal sa 2. Unesenie číslo 547C. Obecné zastupiteľstvo Sklenom poveruje starostu obce Sklené podpísanie zmluvy o zriadení lesného bremena v zmysle unesenia 547 2026 na hlasovať, kto je za, 3 za, proti, zdržal sa 2. Bod 7. Doplnenie predaja pozemkov parcela CK 1991 na pôda výmere 1160 m2, CK 1200 pôda výmere 700 m2, vedená na 589 kávu Sklené. Tam ide o to, že tú obchodnú súťaž, ktorú vyhral ten pán Adamko, pri podpise zmluvy, respektíve získanie údaja na podpisu zmluvu, povedal, že by to chcel kúpiť aj svoju manželku, tak doplní sa teda, že nový kupujúci bude aj jeho manželka, nič sa nemení, okrem toho tá istá zmluva dostáva, ktorá bola navrhnutá. Unesenie číslo 548 2026. Obecné zastupiteľstvo Sklenom mení unesenie číslo 566 2026 do dňa 27. 2. 2026, a to tak, že schváluje predaj pozemku nachádzajúcich sa v kávu Sklenom do Skleného okresu Čanskej Teplice, evidovaný na LR číslo 589 ako parcela CK 11901 výmer 1160 m2, druh pozemku vodná pôda a parcela CK 1200 výmer 759 m2, druh pozemku vodná pôda v zmysle zásad hospodárneho majetku obce za cenu 19 019 eur, prospech kupujúceho Parador Tibor Adamko, narodený, nemôžem čítať údaje, celá by to máte po GDPR smernici. Trvalý bytom Martin s manželkou Adrianou Adamkovou, narodenou a trvalý bytom Diaková, a to formou priamého predaja. Kupujúci sa obopriame kúpne ceny povinný uradiť náklady spojené s vyhodnotením znaleckého posudku vo výške 190 eur, náklad na vypracovanie kúpnej zmluvy a nákladu na vklad vo výške 300 eur, ako aj správny poplatok za návrh na vklad do katastra nehnuteľnosti. Dám hlasovať, kto je za, 5 za, proti nikto, zdržal sa nikto. Dobre, bod 8, environmentálny fond, zapojenie sa do výzvy odpad veci 26. Majme sedieť s poslancami, že je vyšla výzva z environmentálneho fondu, kde je možnosť získať dotáciu na nákup techniky pre obec. To je traktor s príslušenstvom v hodnote maximálne 40 000 eur.
Je to taká nešťastná výhoda napísaná, lebo my traktor máme, keby tam bolo, že príslušenstvo alebo traktor, tak kúpime príslušenstvo, iba tak musím kúpiť traktor s príslušenstvom. Mali sme traktor s mulčovačom a pevným nakladačom s drevami. Neviem, podstate k tomuto bodu niečo. Dávali to sedenie na to, vedieť prečo. Áno. Povedali, že nám ukážete nejaké tie, to čo ste našli, aby videli aj ľudia, že aký traktor sa jedná, aké tak mi tam Niečo, poviete, pani Adrianská. Ja chcem hovoriť, že budete otvárať tie Nebude sa otvárať, lebo sa otvárať mengy. mengy sa budú otvárať. Áno. Meny sa tiež otvára. Áno. Meny sa aj otvárali, len sa stalo to, že z 5 oslovených sa nám vlastne ponuky poslali traja, čo by bolo dobré, kebyže jeden nezabudol na termín, do ktorý to mal poslať a poslal to až po lehote. Takže budeme musieť opakovať. Ak vlastne schválite uznesenie, budeme opakovať ešte raz verejné obstarávanie s tým, že oslovíme vlastne, ak viete, ešte aj ďalšie firmy a podľa toho sa vysúťaží na lepšia ponuka. My sme volali, ešte si volal ministerstvom Environmentálnym fondom, áno. Že ako prijať teda tie uznesenia, alebo sme chceli prijať tie uznesenia, tak aby sme už vedeli presné sumy. A oni povedali, že áno, môže byť aj také všeobecné, ako vlastne mať teraz pred sebou, že bude tam, že ak teda schválite realizáciu investícií nákup traktora s príslušenstvom pre obec Sklené v maximálnej výške 40 000, že tam nie je vlastne presná suma, aká by bola vysúťažená, ale takáto. A taktiež som prispôsobila potom aj tie ďalšie uznesenia, takže po výške maximálne 400 eur. Povedali nám na environmentálnom fonde, že áno, že aj takéto by mohli byť uznesenia, ak náhodou by to ten človek, ktorý to bude kontrolovať, považoval za zlé, tak by sa potom tie uznesenia mohli schváliť na presnú sumu. No, čiže suma, ak to viete, nejakého ďalšieho výrobcu, predajcu, traktorov, ktorý by sa dal zapojiť, my zajtra vypíšeme novú súťaž, ako táto nebola by, bolo by to možno napadnuté niečím. Prosím? A nie je potom dobre, keď toto... Ja by som dovolil, že tak môžem, ďakujem. Ak viete niekto, tak môžete dať takisto kontakt mailový, ako to zákon hovorí o 3 ponukách, minimálne sme poslali 5 alebo 6, myslím, tak sme to prekročili. A samozrejme, kto vie nejakú lepšiu sumu alebo nejakú lepšiu výrobcu predajte, tak môžete. My zajtra vyhlásime nový výberové konanie, respektíve verejné obstarávanie a bude tam lehota, myslím, nejaké 10. apríla tam dáme, lebo 14. apríla musí byť podaná žiadosť v grante na environmentálnom fonde a musí byť už aj vysúťažená tá suma a musí byť podpísaná zmluva. Zverejnená, takže my musíme zverejňovať toho 13. aby... Ďakujem, že dneska to platia pre teba. Musí byť tá suma zverejnená, aj tá zmluva musí byť zverejnená a tá zmluva bude koncipovaná tak, že tá zmluva nadobudne účinnosť až v prípade toho, keď nám environmentálny fond schváli tú dotáciu. Takže žiadne stretnutie, že bude zmluva podpísaná, bude platná, ale účinná bude až po schválení dotácie z environmentálneho fondu. Nech sa páči, pán poslanec Veselka. Všetko som. Kto si chcel? Dobre, ďalší k tomuto ešte niekto? Poslancov? Pani Habďanská. Ja iba by som chcela povedať, že povinnými prílohami sú zmluva a uznesenie zastupiteľstva. Čiže ak nebude jedno alebo druhé, tak sa nemôžeme zapojiť. Dobre, prosím ťa, prečítaš to uznesenie, lebo to mám tie staré ešte. Čiže 548 a 548 obecné zastupiteľstvo schváluje realizáciu investície na traktora s príslušenstvom pre obec Sklené, ďalej len projekt v maximálnej výške 40 000 eur. Dám hlasovať, kto je za. 5 za. Znači nikto, raz nikto. Uznesenie číslo 548 2026. Obecné zastupiteľstvo Sklenom schváluje prijatie dotácie z environmentálneho fondu v maximálnej výške 39 600 eur v súlade s bodom číslo 1 na financovanie projektu. Dám hlasovať, kto je za. 5 za. V prípade 600 boli spolúčasť 400 eur. Uznesenie číslo 548 2026. Obecné zastupiteľstvo Sklenom schváluje zabezpečenie finančných prostriedkov z vlastných zdrojov obce Sklené na spolufinancovanie projektu, a to minimálne vo výške 1% v zátvorke maximálne 400 eur z oprávnených nákladov projektu a ich použitie na spolufinancovanie projektu. Dám hlasovať, kto je za. 5 za. A posledné uznesenie číslo 548 2026. Obecné zastupiteľstvo Sklenom schváluje návrh zmluvy o poskytnutí podpory z environmentálneho fondu formou dotácie. Dám hlasovať, kto je za. 5 za. Nikto, ďakujem.
Tu bod 9, rozpočtové opatrenie číslo 3 2026. Zákonník finančných prostriedkov rezervného fondu vo výške 9348 eur pre získa financie na pokrytie výpadkov príjmov z podielových daní na základe prognózy z februára 2026 a taktiež na krytie bežných výdavkov obce roku 2026. Poprosím vás teba to viac povedať. Veď my sme to prešli s poslancami v pondelok a tam som hovorila to, že tým, že vyšla tá prognóza podielových daní vo februári 2026, tak sme prišli na to, že o tých 9348 eur na tie podielové dane ponížili, tak ako aj predchádzajúce roky tento výpadok sa dá pokryť vlastne rezervným fondom. Dobre, ďakujem. Pani poslanci, máte? Ja by som, Nech sa páči. sme sa aj bavili, že je to iba prognoza a nič sa nestane. Teraz tie peniaze v apríli nikto neschváli z rezervného fondu, budú tam ušetrené. A ešte koniec roka je ďaleko, myslím si. Takže myslím si, že toto by sme vôbec nemuseli teraz riešiť, keď ešte ani pol roka nie je za nami. A takéto rozpočtové opatrenia 10 000 by mohli schváľovať nový poslanec alebo nový starosta. Lebo myslím si, že je to ešte tá čas, to je môj názor, hovorím za seba. Jasne, že keď nevrajte nič. Takže myslím si, že toto, ja takéto rozpočtové opatrenia v prvom kvartáli roka 2026 ešte začasem. No, počkaj, prepáč. Už nie je prvý kvartál, druhý kvartál, neskráti sa, ale rozpočtové opatrenia áno, prevravíš, ale rozpočtové opatrenia nemôžu schváľať noví poslanci, lebo zmeny v rozpočte rezervného fondu sa môžu robiť do konca augusta. To by spravili už x-krát, takže nemôžu robiť noví poslanci. Takže máme ešte na to 4 mesiace. No veď v poriadku. Ďalší niekto sa hlási do diskusie poslancov? Nikto? Ale hovoríte, že je to len prognóza. To je prognóza, áno. Minulý rok sa mi zavola klesajúca v priebehu roka. Predtým roky, ako počas covidu a pred covidom boli také, že tie prognózy práve že rastli, ale teraz je to také klesajúce skôr. Dobre, ešte niekto niečo k tomuto? Nikto nič, takže unesenie číslo 549 2026. Obecné zastupiteľstvo sklenom schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 3 2026, ktoré ustanoví paragraf 10 od 9 na 14 a paragraf 14 zákona číslo 59 2024 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov nejskočných predpisov nasledovne. Príjmové finančné operácie, ekonomická klasifikácia 45 000 4001, zákonné rezervného fondu pozoruje 46 plus 9348 eur, bežné výdavky, ekonomická klasifikácia 600, bežné výdavky pozoruje 46 plus 9348 eur. Dám hlasovať, kto je za, dvaja za, proti, traja, držal sa niekto. Dobre, máme 10 diskusia. Nech sa páči, sa z diskusie hlási. Pán poslanec Veselka. Ja by som sa chcel spýtať na začiatok, lebo som pozeral minulé OZK na internete, čo je veľmi fajn, že to nahrávaš na tom vidím, ako sa niektorí ľudia chovajú, ale zaujímavá otázka, sa tu ohľadá, čo s tým rokovacím poriadkom. Ohľadom, nie je to ten rokovací poriadok, ktorý som ešte minulý rok nedával nejaké tie pripomienky? A stále platím sa. Stále platím. O tom, ale nie je to lebo tak prípada, že pridávaš slovo komu chceš a ostatní chceš umlčať, lebo keď som pozeral na OZK, čo bolo v podstate ne, jedna zákonných ostatných, tak tu bola diskusia, pán Magaš bol prihovovaný správa zľava a otázkami, odpovediami a nikoho si neupozorňoval, že ostali ticho. A to keď sa pani stretla prihlási, tak si nemôže rozprávať. Tak chcem vedieť, že prečo oni mohli rozprávať, bolo je to veľa, škoda, že to diskutovali. Vidím ten porovnanie, oni mohli ostatní ktorí sa prvá otázka k rokovacom poriadku. Čo ti máte v rokovacom poriadku? Dobre, tak nič je to v poriadku. Čo sa týka diskusie, veľmi by som sa zapojil na také poznámky zo včera, keď som to pozeral, poďakovať by som sa pánu Bogačovi, že to vydržal, ale škoda, že to nie sú tie dámy, čo sa do mňa okolí, ale ja to nebudem teraz robiť, ja vám budem odpovedať na otázky a stále dookola riešiť, prečo sme sa
Prerozdelenie predsedov, že ak by som mali do finančnej kampane, ak by mali niekde inde, lebo sa to tu preberalo. Takže ďalej, čo ma tam zaraža, ako si rýchlo prešiel na tom úseku, že prebehla inventarizácia. Ale myslím, že niektorí ľudia by boli radi, aby sa dozvedeli, ako prebehla inventarizácia. No ja môžem povedať za to, kde som bol, ja sa povedal za obecný dom, tak v tomto obecnom dome neprebehla žiadna inventarizácia tak, ako mala prebehnúť inventarizácia. Materiál nebol nachystaný, nebol vôbec tam, kde mal byť. Bolo mi povedané, keď sa pozrieť obrázek na ihriska a podobné veci, tak ja som si povedal, že pokiaľ to nebude nachystané tak, ako sa to má, ani kontrolórka, tak nič tu nebudem robiť. Prišiel som vo štvrtok, zmena bola taká, že žiadna, keď som sa otočil v pakete, bol som troška nahnevaný, že tam bola aj pani Hadenská, povedal som, že si to vôbec nikto robí si na samu. Hej, lebo napríklad, aj to by ste si mohli pozrieť, že čo oni majú vlastne naučtované. Naučtované to majú také blbosti, ktorých sa nerozumú zastavili. Nejaké papierové súdy, ktoré doniesol jeden nemenovaný pán, jeden nemenovaný v tých Tepiciach a tie sú naučtované, keby jasno naučtovali presný počet, ale úplne z brucha somariny naučtované, takže toto nemôže nikto akceptovať ako nejakú inventarizáciu. Takto sa my chováme aj, keď niekto chce spraviť na poriadok, tak vôbec ho nikto nerešpektuje pani kontrolórka. Na to si mali tiež pozor. A pozrieť si to, lebo ešte sú tam včítky, čo som sa dozvedel, pán neboli tam kohútka. Na niektorých veciach je napísaný, tak ja neviem. Tak, buď robíme veci poriadne, alebo ich nerobíme, alebo sa venujeme niečomu, alebo ničomu. Ja nerozumiem tomu. Takže, čo mi k tomu môžeš povedať na starosta tej inventarizácii? Ty sa nebol, keď nie sú podpísané, ale si žiadne výhľady na to, tak sa ma nebol. No teraz ho tam však, ale lebo predstav, že si mal za nejakú podľom. To si mal dať do tej správy napísať, čo máš do výhľady. Dobre, v poriadku, čo to bol predseda na ten... Ja by som tu mám nejakú výhľad, že Ja sa prebehla inventarizácia. Ty si nám povinný odpovedať. Dobre. Tak mi odpoveď, lebo Ja predseda. som povinný, všetko možné, ty takisto povinný. Inventarizácia prebehla v súlade s tým, čo vždycky. Majetok nemusí byť iba na tom mieste, neznamená, že keď je naziaľ napísané na tom mieste. Musí byť, tam je najprv. Pomer ma neprerušovať, prosím ťa. Môžem ma prosím ťa neprerušovať, ďakujem ti pekne. To, že niekde je inventár napísaný a že niekde momentálne mimo, neznamená, nemôže byť. Skrátka tam je ten inventár a to, čo tam bolo, to tam malo byť, to tam bolo. Ty si nenapísal žiadny komentár potom do tej správy, takže môžem sa nám baviť vlastne. Ten odpoveď na to bol predseda tej komisie na kultúrny dom. Ja neviem, ja som tam nebol. Pani Lamprová. Ja som bola naučená a nakoľko posledný bol prítomný pri tej inventarizácii, neboli tie veci v poriadku, tak ja som opakovala znovu, boli sme pozrieť ten mrázak a takisto som navrhovala, tam zostalo to všetko, ktoré musí ísť preč. Je mi ľúto, že si sa vzdal toho, lebo boli Nestal som sa. ale ty som Pani Lamprová. Tak ja neviem. Boli sme tu 2 dní. Videla som, ako s nami bolo ten materiál. A bola som zrobená aj tým. Ja som to vytkla, ja som nepostavila. Ja by som chcel povedať, Ešte prepáč, ešte poviem, čo sa týka materiálov, tak máme priestory, aké máme. Keď boli teda, ak sa kúpili tie stany, keď si sa to odkladalo takisto, ako sa to odkladalo teraz. Takisto to bolo, keď ste aj ty po Glazerfeste zložili, dal si takisto tam. Nemáme tam v tom regál stan, čiže navraj reči môže byť taký kúpiť nejaký regál, väčšie dať tam nejaké miesto. Doteraz nemáme žiadny oficiálne nejaký sklad, kde to skladovali, ako máme nejaké iné obce. Máme to tak, ako to máme, bohužiaľ, alebo berme to, ako chceme. Takéto je situácia. Nech sa páči, pani poslankyňa Aremová. Poslala slovo pani poslankyňa Aremová. Bavíme sa o tom, lebo to bol môj vstup do... No sa keď ja som povedal, že máš to. Čo som nedosprával. Tak povedz ďalej, nech sa páči. Tak ako ja som ukladal materiál, stále sa neprobléme s tým, čo tu je podľa konto. Ale môže povedať pani poslankyňa Aremová. lebo že robili sme tiež inventarizáciu v robote, takže vieš, že pokiaľ bol niekde presunutý nejaká vec, tak sa písala na nový list. Len čo som si teda ja všimla, že som sa popisovala na papieru, kde bude do smutku, že všade figuruje plán a poutka. To by už nemalo byť. To ti vysvetlí pani Habžanská, nech sa páči. Lebo tie zoznamy sú tak robené, že ktorý starosta zaraďoval ten majetok, tak ten je tam, že ho zaraďoval. No ale to je osoba, kde veď ale nám sa rozprávali, že to sa teda môže prerobiť, že to dá na nové listy. No dobre, a tak som ja tebe opačný k tomuto. Napríklad zákon o, neviem o čom to je, stavebný zákon, čo bol, keď bol minulý rok bol zmenený. Doteraz bol v roku 70, že v
nesúhlasia. Tak toto sa už to nie je. Hlasím sa o slovo ďalšie. Nech sa páči. Takisto sa ty vyjadril, že si pôjdeš na nejaké stretnutia, že samozrejme určite áno, starosta mi, že ich veľmi zarazilo, že poslanec, poviem, že to bol ja, poslanec Veselka, mal tú drzosť, alebo že to bol nonsense, že on si vypýtal infozákon. No tak v prvom rade si treba uvedomiť, že porušil som niečo, pani kontrolórka, že som si ho vypýtal, že som sa na neho za ten zákon opravil. Nie, neporušil som nič, pretože je to zákon a my musíme dodržiavať ten zákon, že? Takže poukázal na to, že nejaký poslanec Veselka si vypýta nejaké informácie a ešte ho tu niekto bude zosťažňovať totálne právne. A poviem ale prečo. Keď povieme A, musíme povedať aj B. Keďže som bol v tej komisii na ochranu verejného záujmu, to si akože teraz, čo si sa teraz, to B. Aha, to je spolupračuj. Tak som stretol pani Hatransku, je to tak jaká, a poprosil som ju, aby mi dodali papiere formou pošty alebo mailov, čo sa týka môjho mena, čo som podpisoval. Keďže prešiel týždeň, nikto sa mi nepozval, ja to možno, že sa zabudol, odmúloval v pohode, takže pekne som aj tú žiadosť formuloval, že nič sa nedieje, tak som si to vypýtal normálnym, legálnym spôsobom pani kontrolórka. A samozrejme, tie dva prechodné papiere, ktoré mi mohli dať hneď, im tiež trvalo mesiac. Tak čo ja mám teraz povedať? Čakali na posledný deň. Takže infozákon by som nepodal, keby som dostal papiere skôr. Ale teraz chcem povedať, že si zober, že infozákon, keď som minulý rok do teba pýtal veci, na celý rok som sa nejaký sumár kultúrnych spoločenských akcií, pamätáš si? Neviem, čo myslíš. Hej, určite, tak si mi dali ste mi dokopy, super, ďakujem. A ty si poslal infozákon na mňa, poslal si? Nie, že chceš odo mňa informácie podľa takého paragrafu, aby som ti dal aby som Poslal, videla som to. A ty si poslal, že? Áno, ty si poslal, infozákon. takže infozákon nie je na poslancov, infozákon je na starostov. A ty pošleš na poslanca, ale to je v poriadku, ale keď my ho pošleme, alebo ja som sa normálne spýtal, že som nedostal odpoveď, že kde som podpísaný v tej komisii, ktoré som sa vzdal, a už som tu bol braňovaný. Ale teraz to treba povedať, nič som neporušil, podal som ho preto, lebo ste mi bližšie sa neozvali a sám tým podal za poslanca. To je čo Nie, to zverejní ten. Nie, ja čo zverejniť? Ale to zverejní, niekto to na tieto mieste to Ale to je jedno. Viem, že jednoducho si sa aj pána Pagača, si chcel informácie. Ty si chcel informácie o nás, ako sme robili, a nejaké štatistiky, ktoré sú náš miestny, nie my. Vy, vôbec si povedať. Ja už viem, čo, ale viem, čo. Aha, už viem. Nebudem sa vyjadrovať, ale len tak bežne NDD, to už chudák Jaro, pán poslanec Pagač, tu bol prilovaný podľa toho NDD. Ja dám ruku do ohňa, že ani jeden ani ja, že ani traja piati podobní ľudia, čo sa ťažovali určitých páni, ktoré tu nie sú, tie budeme menovať, že sa posielajú ľudí, ktoré je totálna demagogia. Ale keď sa niekto psa byť, palicu si nájde. Príklad by si povedal, že Pálavu, na tom zastupiteľstve predchádzajúcom, že ako bol fajn, keď spolupracovali poslanci a podobné veci, že nie komisie. No tak potom zrušte tie komisie, toto je veci dôvodov. Na čo sú nám komisie, keď majú robiť? Ak si pamätá pani Hadžanská, ešte tam bola aj starostka, na začiatku som povedal, a mal som takú víziu, že komisia, keď nás 10 rokov, koľko nás bolo, budeme pracovať na tom, aby vy, čo robíte na úrade cez pracovné dni, idete na túto našu event a zabavíte sa. Budete obsluhovaní. Hej, taká je asi, myslím, či na čo budeme tam tá komisia. Niekto sa stále oháňa na starosta hlavne vy, že je to poradný orgán. Poradný orgán, ktorý sú 10 ľudí a tých 10 ľudí má okolo seba 10 hodín. Ja si myslím, že to je dosť poradný orgán, ako keď sa pýtame, či tu dá zakať napravo, naľavo, na chvíľu. To je tiež poradný orgán, ale toho sa už nedržíme. Vieš, čo myslím? Takže a potom bolo vypnuté, že sa my nezúčastňujeme akcia. Prosím vás, ľudia, bol taký film, pozrieť, kto to hovorí, ale to asi je 15. čas, čo som tu videl minulé zastupiteľstvo. Jedna pani tu sedela, manželka pána, to je vzadu. Ja som ju ešte nevidel, 3 roky sme robili pán poslanec, kde sme videli tých ľudí, ktorí nám teraz vykrikujú, že sme neprišli. My sme prišli na každú akciu podporiť. Odhodili sme svoje. My som povedal svoji a prišli sme. Toto niekto povie, že my nechodíme, je úplne, že ja neviem, fakt, že keď sa ľudia troška začnete, keď chcete fakt,
Neprišli sme na každú Ja Ja neviem. aj rozprávať jedného. To je, nebudem odkulovať rozprávať ďalším, ktorí tu nie sú. Takže nebudem to robiť. Teraz si minulý posledný môže všetko. Všetko? Prečo som spoločný? Iba dve veci poviem tomu infozákonu si poslal nie jeden, dva infozákony si poslal. No, raz sa na tým nepohoršoval, neporušil si nič, samozrejme na to právo, ale keď som to zažil, tak som to povedal normálne, ako sa so starostami kaďakými, poslanec si posielal infozákon, tak dobre, poslal si, OK, a povedal do tej komisii neúčasti na akciách alebo čo, tak to nech si spraví každý má, sme malá dedina, nech si každý povie teda, ako to je, ako to bolo, kto tomu bráni, alebo nebráni, nikto nikomu nebráni, keď sa nejaká akcia robí, ale mali sa to myslieť hocikto, čo. Pán Pagák sa hlasil. Ja sa musím tiež vrátiť k tomu predchádzajúcemu zastupiteľstvu. Tam si nás tiež kritizoval, že sa nezúčastňujeme na tých akciách. Ja som nerád. A na ten prehľad Vianočné trhy. No. Ty si sa tu vyjadril, že si všetkých informoval, volal si voľaké dve ženy, neviem ktoré, ale nám poslancom si nepovedal ani slovo, že je voľaké stretnutie ohľadom. Ani nie robili nič. Ani na ten deň rodiny si nám nepovedal. Takže ty si, ja neviem, s kým to organizuješ alebo ako, ale v prvom rade, keď sa voľaká akcia robí v obci, tak by mali vedieť o tom poslanci. Ja si tak myslím. A potom už privolal aj ďalšie zložky, hasičov a fotbalistov a ja neviem. Tomu dopoviem iba toľko, že mojou povinnosťou je, aby akcia bola v poriadku, bola bezproblémová. A vítaní sú tam všetci samozrejme, a nebudem osobitne volať poslancov, osobitne toho. Je to akcia pre všetkých, kto chce, ten sa pripojí do aj minulosti takisto bolo, kto chcel, informoval sa, videli plakát, nebolo to, že to je pre poslancov, to je pre všetkých. Sme tu jedna obec, je to pre všetkých. Poslanci není ústavné právo, že musí dať nejaké akcie alebo čo. Ale ak si to myslíte takto, si to môžete, ja neviem, nie, ale len poznať pohľad na to. Pán Pagák ešte chce dopovedať. Starosta, zase si len svoje rozprávať. Ja sa ťa pýtam na istú vec. Povedal si nám termín, kedy máme sedenie v tej akcii. A ako kedy máme ísť? Potom rozpráva už sa nezúčastňuje. Poprosím, keď sa prihlási, dostane slovo. Všetci vás poprosím, pán Pagáč, všetci sa ukludníme, nerozpráva jeden, dostane sa každý kúsok, nech sa páči, pokračujte. Prestaňte mi tu naozvať, pani Stráková. Nech sa páči, pán Veselka. Ja len poviem, takže presne, že čo rozprávaš, ty nás nepozveš, ty nás nezapojíš, nám to ľudia vytrikujú, že my ste nezapájali, čo je úplná, že ľudia ma volajú to lož. Ja myslím, že to bolo podané tak, že na tej akcii ste neboli, nie že ste zapojili, na tej akcii osobne podporiť. Osobne akcia. Domáľa, prosím ťa, nemáš vykrikovať, Janka, nevykrikuj, prosím ťa, veď. Dostane sa každý kus slovu. Ja som to myslel, čo bolo povedané, môžem to povedať, ale nech sa mi to pozerať to zasadnutie. Tá akcia, keď bola, kto mal aké dôvody, to je jedno. Napríklad bol tam úcta k starším, a kto bol prítomný z tých poslancov podporiť prítomnosťou, kto bol v robote, kto bol, ja som neskúmal nikoho, kto mal také pracovné, osobné, aké dôvody. Toto bol ten dôvod. Nie to, že nepodporili, ale že nešli robiť tam, alebo neviem čo. Toto bolo to. A môže sa spýtať tých ľudí, že ak ja nezakážem, spýtať sa tých ľudí, ako to mysleli, ako to povedali, a môžem vám povedať, ja neviem, ja som nepýtal na dôvody. Nech sa páči ďalšie do diskusie. Pani Stráková, nech sa páči. Ja som sa len prakticky otázku pani kontrolórka chcela spýtať na ten register partnerov, v akom tom procese, v ktorom bode tam musí byť Revita Holding zapísaný, či pre tou verejnou obchodnou súťažou, alebo v akom bode, lebo to mi ušlo. To som sa chcela pri podpise zmluvy. Dobre. A ešte ste spomínali, že tú prvú zmluvu pripravovala právnička. Celú verejnú obchodnú súťaž. A tú prvú zmluvu tiež. A to je obecná právnička, alebo to sme si najali, neviem, kto by môže odpovedať, či Janka, či pán starosta. Právnička bola výberovým konaním vybratá a vypracovala všetky veci, len verejné obstarávania až po podpis zmluvy. A volá sa
sa išla rušiť tá zmluva. Že to na základe čoho... Všetky veci, ktoré tu sú, boli vypracované právnikom, doktorom Geletom. Ja nie som právnik, čokoľvek by som povedal k tomu, že čo bolo tam správne, alebo že ja som právny laik, tak mohol by som povedať náhodou zlú informáciu. Pán Geleta alebo právnička? Pán Geleta. To bolo povedané dvakrát. Právnička ste Pardon, prepáč. Obchod verejnosti. Prvú obchodnú verejnú súťaž vypracovala, neviem, ak sa volá, tá právnička, že je to zverejnené, a túto opravu sme konzultovali s doktorom Geletom. Všetky A nevieš ustanovenia... povedať, na základe čoho sme ju zrušili a akého zmluvného ustanovenia? Pani Stráková, keď budete týkať, Neviete mi prosím povedať, že na základe akého zmluvného ustanovenia ste... Neviem vám povedať, ale ešte raz, ja som právny laik, prosím vás pekne, ak máte otázky, dajte ich písomne, dáme ich doktorovi Geletovi, ten vám uspokojí, odpovie do plnej odbornej vedomosti. Ako ste potom mohli informovať do detailu poslancov, o čom idú hlasovať a na základe čoho ju idú rušiť? Ja vám vrajme ešte raz, vrajme tomu stretnutie a všetky veci, ktoré sú, vypracoval právnik doktor Geleta, ja nie som právnik, ani poslanci nie sú právnici, akékoľvek otázky boli, keby boli povedali, že sa chcú stretnúť s právnikom, to by som vyvolal stretnutie, kde sa mohli pýtať. Môžu spraviť ešte teraz, môže, ak budú poslanci chcieť, môže vyvolať stretnutie, môže im všetko vysvetliť do detailov, všetky procesy, ktoré tam boli nastavené a ktoré konzultoval on s úradom katastra, aby to bolo všetko v poriadku. Ja som už tu párkrát rozprávala o tom, a poviem to ešte raz, ono to nefunguje tak, že poslanci majú prísť a pýtať sa, lebo oni sú laici, oni nevedia, čo sa majú pýtať. Ty máš povinnosť zo zákona im dávať informácie na tieto ich funkcie, paragraf 12, odsek 7 zákona o obecnom zriadení. Ja chcem, aby si to dala, prosím ťa, do zápisnice, toto, čo povedal pán starosta, a ako mi odpovedal na tie zmluvné podmienky. Ďakujem veľmi pekne, aby som mala ešte otázku potom k tomu, k tej inventarizácii, lebo pani Latová, vy ste v podstate do značnej miery, opravte ma, ak to nereprodukujem správne, potvrdili, že tam boli nejaké nezrovnalosti, lebo poslanec Veselka odišiel z tej inventarizácie, aby ste teda nejaké výtky mali. Áno, Tomu a vlastne chcela by som sa opýtať, či by sme ako občania mohli mať prístup možno k tým výtkam, k tým veciam, aj možno z takého edukačného hľadiska, aby sme vedeli, že čo tam bolo, aby sme mali prehľad vlastne, kto čo hovorí a ako sa k tomu dostať. Že či by to bolo možno pre vás možné zverejniť, možno viac do detailu, keďže poslanec Veselka niečo povie, tak ja by som chcela vedieť aj tu, lebo som vás videla, že ste v tej komisii tiež v tom obecnom dome, že ktoré to boli veci Ako také. sa to videli, že povedali v komisii, ako sa to videli? Lebo bolo uznesenie, aby ste rozdielovali tie... Takže mám toto uznesenie možno... Dobre, sa páči. Môžeme sa dohodnúť teraz o spiatku, určite nie. Nie, budúcnosť. Môžeme sa, ale bolo vypnuté, alebo presne tie papierové súdy, tam nemajú čo hľadať, potom takisto bolo vypnuté, že tam bolo neporiadok, bolo tam veľa vecí a bližšie možno, ja si ešte nepamätám. Tým papierovým súdom, to sme sa aj s pani kontrolórkou rozprávali, to bolo niekoľko, už rokovým, či 2 roky to tam bolo. Je to tak? Boli tam 2 roky a keďže tam boli 2 roky kuse prítomné, tak sa to zapísalo do tej evidencie. Neboli na zero, boli na kartičky z konstrukcie stanu. A kebyže príde majiteľ, ktorý sa o ne 2 roky nehlásil, tak je to tam, keď príde, tak sa odpíše. A nech si to zoberie. Náš príjmy, ktoré sú tu dnes opätovné. To si už tiež hovoril, že si po ňom prídeš a ešte teraz si po ňom neprídeš. Tak troška 3 roky je tak znáš, to je dobré. Dobre si. Na to, že príde odobrať, to zase nie. Nerobíme z tohoto divadla zase. Čo sa týka tej inventarizácie, tam bol ešte jeden, vy ste boli inventarizácie, hlavne, že prišli ste tam, Richard povedal, že tam sú nie 2 stany, iba 1 stan, iba tam 1 stan, kde je Akože tu tam ja sa nebol na tej inventarizácii osobne. Prišiel som, aké nie sú, otvoril som dvere, 1 stan, druhý stan. Poviem ešte raz, ten poriadok tam je určite není to, čo by každý chcel, to je pravda. Ale máme taký stav, aký máme. Od toho, ako sme ich tie stany kúpili, sa ukladali takýmto istým spôsobom sa ukladali. Na to isté miesto sa ukladali. Boli tam v tom budove toho
výšoku bývalého. Nemáme na to žiadny, poprosím kľud, nemáme na to žiadny regál špeciálny, nemáme na to žiadnu miestnosť inakšiu, ale tam to je, aby sa to mohlo zobrať jednoducho do auta, musíme cez pol budovy niekde ísť, zobrať to do auta, keď sa to zloží, tak to hneď tam naspäť. Môžeme kúpiť nejaký regál väčší kúpiť, tak to tam, bude to vyriešené. Nech sa páči. Toto presne to, čo som ti vravila, že na čo bola dobrá táto komisia. No. Že keby sa toto všetko nebolo udialo, čo sa udialo, že EKB nebolo odstúpil, mohol si mať hotových ľudí, ktorí by ten poriadok udržiavali. No. Veď len konstikátka, akože ten stan bol tam, na tom istom mieste, odkedy bol zrázen, odkedy bol vložený na tom istom mieste. Takisto na tom istom mieste bol. Poprosím všetkých, ktorí mám jeden. Poďte sám si spraviť z vašeho. Ja som to nepovedal. Poprosím verejnosť, aby teraz nevyrušovala, môžete rozprávať, ak mal pán posledný Veselka slovo, nech sa páči. Ja som vôbec nepovedal, že tam je jeden stan. Ja som odpovedal ten Arničov a povedal som, že z čoho ja mám toľko hadov, týčiek, je to tak, povedať, ktorý stan je ku čomu. Keď sme to mali na starosti, my bolo to krásne obzerovať. Ale tak poriadku, nech si toto ľudia od vás záleží. Je to aj ich majú, nielen môj, ale môžem sa chcel starať. A to je tým ľuďom jedno, že poďte sa pozrieť, však neraz sa tu, poďte sa pozrieť, ako vyzerá kultúrny doma. Keď je to vám jedno, Nech sa páči, pani Stráková, asi to bolo všetko. Nech sa páči. Prepačte, využím od toho telefónu. Ja som sa chcela opýtať na pár otázok. Môžem, či dostanete odpoveď. To je poriadku, Ja sa ospravedlňujem, ale idem do roboty. Nech sa páči. Ja by som to tak možno nezhodnotila, že pán Pakačko by vydržal, ale vydržal to. A vlastne, čo tak najviac vo mne rezonuje, je to, že vlastne toho poslancom je vytýkané, že sa oni ako keby nezapájajú, že sa nezúčastňujú a ako keby jednoducho tu bolo vyčítané nejakú skupinu ľudí. A považujem, že sa vážnu vec a relevantnú, lebo oni sú občania tej tiež, rozumieš. Mne sa veľmi páčilo, keď pán starosta mi pred 3,5 rokom povedal, že si to zvolil za podstarostu obce Sklené kvôli tomu, že je taká mladá energia. Lebo jednoducho ja v to verím, je tiež robím v tále managemente a veľmi rada podporujem mladých ľudí. A viedli sme krátku debatu. Ja som sa tak chcela spýtať, možno, že keby si vedel zhodnotiť, lebo predsa len je to 3,5 roka, keby si mi vedel povedať, lebo ja vôbec neviem, ja sa tu stále veci učím, aj sa s veľkou pokorou na to pýtam, aké sú kľúčové zodpovednosti na takéto pozícii podstarosta obce Sklené považujeme za druhú pozíciu najdôležitejšiu, ako si sa toho chopil tých svojich kľúčových zodpovedností. Ďakujem veľmi pekne. Dotkol som sa toho tak, že vlastne bol som tí prvý napomocný v každej veci, s ktorou za mnou prišiel. Možno by si vedeli vypichnúť vety, na ktoré si najviac hrdí. Teraz mám momentálne. My s Lukášom spolupracujeme intenzívne, aj keď je v zahraničí, my spolu spolupracujeme, voláme si, niečo potrebujem, môžem sa spoláme. Ja neskáčem do reči, ale nerozprávali ste o reči. Rozprávali ste? Neskáčem, keby som skákal, Ale ja sa pýtam Lukáša, že vety Dobre. konkrétne veci. Teraz skáčete vy mne do reči. Odpovedal moju otázku, že vy ste vyskočili do reči. No neskočil som, nerozprávali, ale však ale máme to. Dobre, pohľadne, Lukáš, pozri sa, ja sa snažím dostať k tomu, že môj dojem, a to hovorím plošne, nie voči tebe. Tu, kto niečo robí, je ten, kto robí zábavy, nalieva, alebo je v nejakej zložke. Pre mňa výkon nejakej funkcie je, keď vidím niečo, že sa urobí pre občana. Je to veľmi ťažké, ja pánovi starostovi úplne rozumiem v tom, že dotiahnuť nejakú vec do konca je veľmi ťažké. Prípadá mi nefér voči dvom poslancom, že sú neustále atakovaní, že nič nerobia. A ja chápem, že tí, čo dvíhajú ruku so starostom, nepodliehajú týmto otázkam, že čo robia. Preto sa ťa na to pýtam. Ja viem, že máš štvorkolky, že chodíš na MDD, že máš minibary, že pomôžeš. Pre mňa sú to naozaj také veci, ktoré si myslím, že budeš
vami povedal Kata, tieto 3 veci som najradšej urobil a najviac som na to hrdý pre občana. Dobre, dohodnutie, premyslím si. OK. Ďakujem veľmi pekne. A ja by som sa chcela spýtať ešte, áno? Ja len poviem veci, nie že veci, ale z iného súdka. Tak chceš povedať do diskusie ešte? Hej, do diskusie sa pani dôchodkyni ma poprosili sa spýtať, majú ten rozpočet, čo majú ten rozpočet, dôchodkyne, Áno. že doteraz mali taký systém, že dostali peniažky a donesli bočky, hej, a teraz, že prečo je to opačne, že majú doniesť bočky a dostanú peniažky. Ja nemám, že ja chodím za dôchodkyňami do správy, ale myslíš tu dôchodcov správy. Áno, Choď tam do správy, ale Dosť žiadali poprosili, nech sa spýtam, vrajím do zaopýtaničku. nech sa páči, pani Hamelská, ti odpovie. Viem, že toto Zdenka s nimi riešila a najbližšie, ak sa dostaví na úrad, tak jej poviem, že nie to ako zhrnie, aby som to vedela posunúť tú informáciu. Dobre. Nech sa páči ďalšie do diskusie. Nech sa páči pani Stráková. Ja by som ešte, ak môžem pani Lahutová, ja by som sa chcela vyjadriť, lebo na tom minulom zastupiteľstve tu hovorila jedna pani, ja nepamätám si možno dobre tie mená, ja sa ospravedlňujem vlastne. Bola to bývalá poslankyňa, že ako ste veľmi dobre spolupracovali v tých minulých obdobiach pred týmto pánom starostom. A vlastne, že potom zvolení týchto nových poslancov, že ste neboli vlastne daná do žiadnej komisie a že vás nechceli. Opäť ja by som chcela zdôrazniť, že ja to myslím dobre v tom, že vy ste možno neboli v žiadnej komisii, ale ja by som chcela povedať, že vy vlastne ste boli na každej akcii, naozaj ste boli, ja si to pamätám, lebo som na niektorých bola, vždy ste predávali nejakú tombolu alebo s pani dôchodkyňami ste boli pri tých koláčikoch, že nikto vás nikdy nevyháňal a myslím si, že ste platnou členkou tohto týmu, že by ste sa mohli aj viacej vyjadrovať, čo si myslím, že je veľmi dôležité pre občana dnes počuť, že stavebná komisia, kultúrna komisia a finančná komisia vôbec nemusia byť. Vy ste šéfkou komisie, ktorá tu musí zo zákona byť. Chcem vás veľmi pekne poprosiť. Táto komisia je jedna z najdôležitejších komisií a je sa ústavným zákonom. Pán starosta tu minule mal preslov o tom, ako si ho neprilepšil na tejto pozícii, ale to sú jeho slova, to my nevieme posúdiť. A ja som sa tu pýtala vlastne pani kontrolórky raz, takou obkľúkou trošku sme to s pánom Veselkom sme sa pýtali na zverejňovanie zmluvy a tie zmluvy nemusia byť zverejňované, ale trošku nám odpovedala sama, ani nechcela, že ona nevie, čo sa má zverejňovať. Aby som vás chcela veľmi pekne poprosiť. Kto to povedal? Ako som to povedala, že Tie zmluvy, keď sme sa pýtali, že ktoré zmluvy sa musia zverejňovať. Pani kontrolka povedala, že vie, ale nie si istá, že to preverí. Nie ste si istá, nedoriešili sme to. No. ste sa To je bavili trošku rozdiel vlastne. na nejakú konkrétnu. Tak buď sa niečo má zverejňovať, alebo nie. No, Nie konkrétne. Pozor, netreba zavádzať, pardon, netreba zavádzať. Pán starosta, nestačí mi to reči, prosím vás, tak ešte som nedokončila svoj ten, pani Látovej. Nevadí, nie ste tu predsedajúci, dávam slovo, môžem vám slovo odobrať, môžem prerušiť. A k tomuto sa týka tohoto zverejňovania, no zavádzate veľa vecí tu na rozprávanie. Vy zavádzate. Čo sa týka zverejňovania, zverejňuje sa to, hovorilo sa o zverejňovaní na stránke obce, bolo to zverejňované na CDC, Obecné to bol trošku rozdiel. obecné Bolo to zverejnené. oficiálne. Pani Látová, bez toho, aby som vás skúšala, môžete aj do budúcna, lebo nechcem vás zastýchnuť nepripravenú. Nie je môjim cieľom vás dostať do žiadnych úzkých. Pán starosta tvrdí, že si neprilepšil na tejto pozícii a vieme veľmi dobre, že píšem blogy. Dokázala som, že je tu veľké podozrenie z nejakého zoskupenia starostov s pani Cintulovou ako prebiehali verejné obstarávania. Prosím vás pekne, skúste zverejniť to, čo má byť zverejnené na webovom sídle. Nehovorím, že viete, neviete, nehodnotím vás. Skúste si to dať dokopy do budúcna, lebo ja už viem. Nie je môjim cieľom vás vôbec skúšať.
za nás, za poslankyňu. To, čo tu vzniklo, bolo aj preto, že ste boli poslancom, pretože vám ľudia dali takúto vizitku, dostali ste 76 hlasov, nepamätám si presne ako starostka. Pán starosta bol zvolený a tá situácia vznikla, takže ste nešefovali žiadne komisie. Opak je pravdou, máte na starosti komisiu, ktorá jediná tu musí byť zo zákona, všetky ostatné nie. Dobre, to som hovorila. Ešte by som sa chcela... Vy ste tu rozprávali pani starostke, pani starostke o mne. Tak ak chcete otázku, čo dajte, ak máte podozrenie, ako dajte trestné oznámenie. Nie, ja som nechcela dať priestor, moja otázka je, či by vedela možno do budúcneho svoje, ak nie sú zverejnené, aj tu nezverejnení problém, ak hypotékou. Ako dodržiavame zákon, pán starosta? Ako dodržiavame zákon? Ty tu skúšaš každého sprarazlávať. Nedávaš mi slovo, pretože nechceš dávať žiadne odpovede na zákonné otázky. Si tendenčný, manipuluješ informáciami. Ja som veľkorysá ku každému poslancovi, pretože viem, aké to majú s tebou. Tak, bodka z toho. Pani Stráková, netýkame si poprvé, to je slušnosť, keď som povedal, že si netýkame my dvaja. Ja vám netýkam, pán starosta. To na zázname, to je jednoduché, pozrieť si to. Pretože si strátil dých, tak teraz začneš s týkaním, tak mi odpovedz na otázky. Prečo nespolupracujeme s tým človekom? Prečo nespolupracuješ s tým človekom na traktore? Prečo kričíte? No prečo? Aby si ma lepšie počul. Zase, to je neuveriteľné. No prečo nespolupracuješ? A prečo by som mal? No tak My môžeme zdroje, ktoré sú použité cudzích zdrojov, môžeme, keď sú schopní sami to spraviť, môžeme sami spraviť. Dobre, môžem jednu otázku? Keby len jednu, 10 môžete, pani Stráková. Pán starosta, bolo prijaté uznesenie, Áno. že pani Cinklová bude... Bolo to na vedomie, brate. Áno. Bolo to na vedomie, brate. Môžem dokončiť otázku? Nech sa páči. Prečo mi skáčete do račí? No viem, čo si povedať. Bolo prijaté uznesenie, že bude podávať Nie. projekt. Budeme spolupracovať. Áno. A ona všetky tie projekty zároveň vyhrala. Tak dajte podnet nejaký, alebo čo, ja nie som hovorca pani Cintulovej, ako si vy hovorca niektorých. Ja dávam podnet pani Lautovej, aby nám ukázala, ako sa zmenili vaše majetkové pomery. Dajte vám hypotéku, taký plán, môžete kľudne povedať, sa týka toho, že v tej komisii bola aj pán Veselka, tam odstúpil z tej komisie, tak? Tej najdôležitejšie. A prečo? Nie, ja som verejný funkcionár, ja musím zverejňovať svoj majetok, nie je problém. Ja s tým problém nemám absolútne. Prečo to nie je zverejnené? Ja neviem, prečo je zverejnené, že ako môžem zverejniť. Ako dodržiavame zákon? Dajte podnet, pani Stráková, Ja dajte som podnet. podnet pani Lautovej. No, super, máme podnet, ďalšia otázka. Ja by som sa ešte chcela spýtať. Ešte pani Andránska sa hlásila dlhšie, nech sa páči. K tomu majetkovému možno to vy ste vlastne sedeli niekedy pred mesiacom alebo tak nejako a Zdenka potom išla na PM, takže to majetkové priznanie sa ku mne nedostalo a neviem, kde ho ani hľadať, lebo to je odložené tak. Aj zápisnice so stretnutím sa zverejňujú. Tak porušujeme zákon, napravíme, nikto je neomilný, pani Stráková. A niekto porušuje zákon, ja neviem, že som 100%, ak niečo porušujeme, niekto skonštatuje, práve, že dajte trestné oznámenie, veď už tretí raz to dáte. Dajte podnet, dajte hocičo, napíšte si blog, napíšte hocičo, môžete to zverejniť kľudne, ja to čítať nebudem. Určite sa ľudia, som není. To je presne, táto situácia, presne keď bola posledné stretnutie tu na zakristii, a keď bolo, že údajne na vás kričali všetci, tak presne to isté Veselko vyvrával pánu poslancovi. Prečo si nervózny? Čo kričíš? Ako sa to bolo presne? Je tak nekať? Je to tak? Nepamätám si. Pekný manipulátor. Áno. Zlodej kričí, ty keď zlodeja. Chcem len ti povedať jednu vec, starosta. Aby si rád na nám, že ja to žiadam. Áno. Hovoril mne, alebo pánovi pán Gačenik, že niekto je našim hovorcom. Ja to aj vie, nie tebe. Áno, ale viem, o tom myslíš. Ja chcem poprosiť normálne ako človeka, aby si s tým už jednoducho prestal. Ak máš pocit, že ja tu sedím, ale tu popozerám a tu pozdvíham ruky a som ticho a nemám vlastný názor, tak tedy by som ti povedal, že asi by som mohol s tebou súhlasiť. Ale ty dobre vieš, že ak chceš uraziť, tak uraž nejakým iným spôsobom. Hodný tvojich postavení. Dobre, dokončil si. Moje pocity sú nie podstatné, čo si ty myslíš, alebo ako vyzeráš, to je úplne jedná, si nevrával nikdy o tom.
Ja na základe faktov, veď pani Štáková tiež čas hovorí, poslanci nemali, poslanci nevedeli, či vedeli, naopak na prokuratúru, či vedeli poslanci, o čom hlasujú. To sú fakty. Keď pani Štáková pôjde na prokuratúru, či poslanci vedeli, o čom hlasujú, tak povedal, taký bol podnet na prokuratúru. Nie môj, to je, a potom, čo iné to je, ako hovorca. Ja si myslím, že Takže to je len tvoj pocit. Ja si myslím, to je fakt, že dal podnet, že poslanci nevedeli, o čom hlasujú, to je fakt. Ja sa vás pýtal osobne, nevadí vám, že z vás robí ich to? Tak to je? Igor, my sa budeme baviť aj, budeš takéto veci rozprávať, lebo je to úplne v poriadku, oni si myslia, že je v poriadku, keď sa pýtam, a ja môžem byť omylná, ale ty nemôžeš byť omylný, že? Nech sa páči, ďalej pani Štáková. Ja by som chcela pán poslanec Pagáč, pozerala som výsledné zastupiteľstvo a spomínal som takú vec, že pán starosta hovoril na začiatku, že nechce prípravné stretnutia. A ja by som chcela zacitovať pán Pagáč, máš moju podporu. Mám tu citát zo zápisnice, ktorú robili pani Hotňanská, pani Šmírerová. Starosta hovoril o tom, že kvôli tomu všetkému chce maximálnu otvorenosť obecného úradu, všetko, aby občania videli, žiadne prípravné zastupiteľstva, všetko sa bude riešiť verejne, aby sa videla história problému, aby sa dalo odkontrolovať riešenia. Takže mal si pravdu, je to presne tak, nechcel žiadne prípravné zastupiteľstva a stále to pokračuje. Máte dostávať kompletné materiály, je to paragraf 12.7. Takže to som tu chcela prečítať, aby aj občania počuli. Ešte mám jednu otázku, neviem, či chce k tomuto niekto niečo. Mám otázku na Janka, neviem, či môžem aj na teba otázku, mala som na poslankyňu Hámedovú. Ale si členka finančnej komisie, či by som sa mohla opýtať. Môžem sa opýtať. Za posledné 3 mesiace, že či ste mali stretnutie finančnej komisie? Iba pri inventarizácii. Ak si spomínaš zase akože žiadny tlak za posledný vlastne kvartál roku 25, že koľkokrát sa stretla finančná komisia? K rozpočtu a niekoľkokrát k väzeniu. K rozpočtu a väzeniu. A sú aj možno tie zápisnice z toho, alebo? Predseda robí zápisnice. A plus, keď sme sedeli vlastne potom aj s poslancami aj ostatnými do väzeniu, tak tam sa to spracovalo už do toho návrhu väzenia. OK, môžem sa spýtať ešte jednu informáciu, čo sa týka možno tých klietok proti medveďom, čo sa týka kompletných nákladov, keď si z finančnej komisie, lebo teda bolo tu, že 1% sme mali spoluúčasť a potom sme zapojili rodinu pani Cintulovej, pána Novoseliaka, jeho firmu Efidis za 1000 eur na tie základy a potom už pán starosta nám povedal, že to je všetko. Je to všetko? Áno, neviem nič mimo. Lebo ja som našla teda faktúru na poistenie tých klietok. No musí mať to poistiť. Takže ešte poistenie a to je už všetko okrem toho poistenia. Neviem, čo iné sa tam Musíme. Ja viem, že musíte, ja sa pýtam na celkové náklady, aby sme vedeli vyčísliť, koľko nás stáli klietky, lebo pôvodne bolo povedané, že to bude všetko z tej dotácie, tak chcem zistiť. A preto sa pýtam Janky Hardžanskej ako členky finančnej komisie. Našla som faktúru, Janka ešte, lebo teda len tak chlapi určite stavali domy. Poplatky stavebný úrad 690 eur. Keď sme stavali základy a tie klietky, netrebalo stavebné povolenie, nič sme nemuseli platiť. Tam bolo ohlásenie a tam sa Nič neplatilo. A tento 690 faktúra je za čo sme stavali? To sú stavebné To sú stavebné konania, ktoré vlastne ľudia zaplatia nám. Také ako ja potrebujem. A neviem, ako potrebuješ, ale keď človek si dá na obec spojené
fakturuje voči obci, ktorú my musíme zaplatiť. To nejvíš. Čiže klietky boli teda 1% spolúčasť, poistenie majetku a základy pre firmu aktivity skladám do sebe, tak nič iné. Ale to 1% je len z toho projektu. Ja rozumiem. Áno, Toto je všetko, tieto tri položky. Ešte niečo? A prečo nie sú tie... Pýtam sa ešte Prosím. všetko. Pani, Prečo nie sú pri ihrisku, prečo nie sú tie podajné? pri tom vyčervenom, tak sú tam na sklo tam je. Ako? Na sklo tam je, aj ten, už možno, nie tam není. Bioodpad? Ak nie tam není, tak to je, keď firma bola vysypaná, dala to naspäť. A áno, aj takto spravíme na to. Ďakujem za upozornenie. Ďalšia otázka. Je nikto nič na pani Ja Pavlova? by som chcela povedať, ja som nechcela žiadnu komisiu uraziť. Dobre, nebola som v žiadnej komisii, ale tu padla otázka, ako som to robila ja. Tak som povedala, že my sme nerozdielovali, áno, boli takisto tri komisie, ale my sme zavolali všetkých poslancov, členov komisii, požiarníkov a sa na tom stretnutí dohodlo, kto ide robiť. Ja som na toto povedala, ja nechcem, že vy ste ten robil to, alebo ja som sa len toto chcela k tomu vyjadriť. Že možno, že v tomto bola chyba, že spolu sa nejako nespolupracuje, možno, že to ľudia tak dochápali. Ale ja som nechcela ani jednu komisiu, ani druhú, ani tretiu uraziť. Tak toto bolo myslené. Ešte pán Pagáč. Keď ste už tu spomínali, že sa museli dať rýchle poistiť tieto stavby 4, tak by som sa chcel spýtať pána starostu, že či máme poistiť všetky budovy v obce. Aj tento kultúrny dom, všetky obecné domy. Áno. Nech sa páči, pani Straková. Ja by som ešte vlastne k vám pani Lamutová, že túto pani, ktorá bola bývalá poslankyňa, hovorila, že vlastne ako ste veľmi dobre spolupracovali a ako je to detinské vlastne tie konflikty a vlastne celé to bolo vykreslené ako keby tak, že mali by jednoducho viacej držať s tým pánom starostom. Tak to bolo. A ja, keďže hľadám, tak ja som túto pani našla, že vlastne v jednej zápisnici tvrdí, a je to zápisnica z toho úplne prvého zastupiteľstva, kedy pán starosta Tigorič bol zvolený, kde vlastne priznáva a hovorí, že aktívni boli 3 alebo 4 ľudia. Čiže vlastne to jej slova potvrdzujú, že vlastne vždy je nejaké percento takých tých aktívnejších poslancov a menej aktívnych. No, je to absolútne ako keby normálne. A ešte viete, trošku to bude negatívne. Teraz pán starosta vlastne vo svojom volebnom období rozbehol naozaj veľmi veľa týchto eurofondových víziev alebo rôznych projektov a tak ďalej. A vlastne v rámci, teraz hovorím pán starosta o tom, že porovnávam vás, pán starosta a pani starostu a vlastne aj táto pani bývalá poslankyňa, ktorá tu rozprávala o tej fantastickej spolupráci, tak pre mňa všetky verejné budovy sú v takom stave, že roky sa s nimi nič nerobilo, viete. A teraz sa opäť vrátim na začiatok, že čo je moja pointa. Tu sa považuje za výkon poslaneckej funkcie toho, že niečo robí, že chodí na kultúrne akcie alebo chodí niečo robiť s kultúrnymi akciami. Pre mňa, a to vám hovorím všeobecne, že keď to porovnám, tak všetky tieto otázky, moje otázky a to, že žiadam odpovede, to je o tom, že sa tu rozbehol úplne nejaký iný rámec spolupráce. Hej? A aj to sa musí utriasť. Rozumiete? Že nikto s tým nemá skúsenosť a hodnotia to ľudia, ktorí nikdy nič také nerobí. Takže toto je veľmi dôležitý bod v tom rozdiele. Ja neviem, vy ste mali aj covidové obdobie. Ja neviem, čo sa tam dialo, ja to neposudzujem. Ja len chcem, aby občania počuli. Otázka do diskusie, pani Straková. Otázka do diskusie, prosím vás. To je nestačný prosím vás, pán starosta. Toto bolo na podporu pani Lantovej, aby rozlišovali aj vy, vaši bývalí poslanci, ktorí sa vyťahli, že je to úplne iný rozdiel.
rozdiel v spolupráce a tie otázky sú naozaj na mieste a opak je pravdou, tí poslanci, ktorí kritizujú a pýtajú sa otázky, to nie sú malé deti, oni dodržiavajú totiž zákon, to je základný princíp demokracie. Áno, takže to by som chcela zdôrazniť, že dodržiavajú zákon, lebo oni majú na zreteli obyvateľov obce a obec a oni tu nie sú podriadení starostovi, oni sú rovnocenný orgán. Obecné zastupiteľstvo a starostov. Pani Stráková, otázku, prosím vás, dajte, nie je diskusia, voľná téma, dáte svoje myšlienky, dajte diskusia, má tiež svoje pravidlá. Diskusii dáte otázku, odpoviem vám. Tu nám nemusíme rozprávať stále, čo je zákonná povinnosť alebo ako porovnávať situáciu s predkovým obdobia, teraz obdobia, aké bolo. To je absolútne, nech sú ľudia zhodnotia sami, ľudia nie sú hlúpi, nemusíme už rozprávať, čo bolo alebo čo nebolo. Ja som povedal, poprosím kľud všetci poprosím kľud. Ja som to povedal, my nie sme tu na takí za starostom, proti starostovi, vlasičmi, proti čo sme tu všetci obce Sklené, všetci občania. Osobne, pani Stráková, osobne som povedal, že nebudem osobné veci riešiť s pánom Magáčom s Veselkom, ale čo sa týka obce, záleží všetky predsudky bokom a keď to bude pre obec prospešné, tak to tak pôjde. Či to bolo dneska prospešné alebo nie, že sa držal vlastne, nevie sa kvôli čomu, že sa hlasovalo proti rozpočtu, čo nie je. A vôbec celé, čo sa tu hráme, aké hejty nahráme, čo bolo prvé zasadnutie, keď bola akcia Katarínska zábava, keď bola. Prišiel si tu nám, rozprával si, pani Habranská ti vysvetlila, Lukáš je svedok, ako to funguje s komisiou, s peniazmi a tak povedal, nechcem už Habransku nikdy ani vidieť. Je to tak, Lukáš? Je to tak? To sa tu bavíme o čom? Ako to bolo? Čo mi niekto? S tým mám problém. A čo ste robili rok a proste, čo robili tu na? Aké ste mali osobné spory a ako to zatiaľ celé dobre? A teraz to, no? A však to je práve. Publikovania sa netýka. Dobre, máte tému do diskusie, nech sa páči od nás do diskusie, Veselka prvý. To chceme, nie? Takto pán Stráková. Nech sa páči. Dávam prestávku, 5 minút prestávku do 18:40.